Teraz k vám, pán kolega. Viete, mňa rožkom neopijete. Takže toto na mňa neskúšajte. A tiež začnem od konca. Pokiaľ vy hovoríte, že niekto tu šíril dezinformácie o Ivermectine a teraz ma berte absolútne vecne. Dobre? Čiže tou istou logikou, keď niekto mňa presvedčal o tom, že Ivermectin ma zachráni a nedostanem COVID, tak v tom prípade šíril dezinformácie aj ten, kto hovoril o tom, že očkovanie, alebo teda vakcína je sloboda. Pretože najprv to bola jedna vakcína, ktorá mi má zabezpečiť slobodu, potom to boli 2, 3, 5, 7 a koľko ich nakoniec bolo tých vakcín? Počas chrípky sa tiež na chrípkovú sezónu, keď prichádza chrípka, sa vždy... 27 krát, prosím vás. Ale preočkovávate sa. No pretože tie víry sú... Každý rok sú iné, sú mutácie a tak ďalej, ale toto bolo v priebehu pár mesiacov, vieš, musíš si dať ešte do pravej nohy, potom do ľavej, potom do pleca, potom do ramena, potom ešte tam a nakoniec som si to mal dať do čela, aby ma zamestnávateľ pustil do práce. Chcem povedať to, že keď vy hovoríte o šírení dezinformácií, tak ja rovnako považujem za šírenie dezinformácie to, že vakcína je sloboda. Pretože v tom prípade, ak následne tvrdíte, že sme postupovali tak isto, ako aj ostatné okolité krajiny, no v tom prípade soudruzi z NDR niekde udelali chybu. Pretože keď sa na to pozrieme číselne, tak sme mali najviac obetí tejto pandémie. Obetí sme mali pretože sme sa málo očkovali. Ale Smer, vás, a samozrejme pri tom očkovali. Aha, čiže Smer, ktorý bol v opozícii, tak zabezpečil, aby sa ľudia neočkovali. Bol spolu zodpovedný za to. Druhýkrát vám poviem, že tak ale nehnevajte sa, tak je to tak. Nie, však ja neviem, opíjam nikoho rožkom, ja mám svoj názor a vám ho hovorím. Mňa nepresvedčil nikto, ani prezidentka v kampani, ani môj stranický predseda o tom, aby som sa dal alebo nedal čo znamená plná vakcinácia, že potrebujete 2 dávky a potom potrebujete ďalšiu, tak to je fakt. To je fakt, to si nevymyslel ani... A AstraZeneca a Sputnik, ktorí sme rozdielne vakcíny na ten istý vírus. Ale prosím vás, skúsme vecne. Ja sa nesadzujem, ja vám vecne hovorím tak, ako vy hovoríte o šírení dezinformácií a ešte raz to, čo som povedal na začiatku, pokiaľ boli nejaké informácie, ktoré sa počas pandémie tvárili alebo boli vyhodnotené ako dezinformácie, tak následne boli vyvrátené, že dezinformáciami neboli. A naopak, ešte raz, očkovanie nezabezpečilo to, že očkovaný pacient neprenášal COVID-19. Je to v tom prípade dezinformácia, alebo nie je, pán kolega? Ešte raz hovorím. Nie, odpovedzte mi na túto základnú otázku. Pokiaľ ja som sa dal zaočkovať a šíril som COVID, pozrite sa. Bola to dezinformácia, alebo to nebola dezinformácia? Dobre, pán Stachura, zareagujte a posuňme sa, prosím vás, ďalej. Jednu vec vám musím vysvetliť ako zdravotník. Ja vám musím vysvetliť jednu vec ako zdravotník. No, že ako zdravotník mi odpovedzte. Zabezpečíte mi vy ako zdravotník, že keď ma zaočkujete proti COVID-19, že to nebudem roznášať? Ešte raz opakujem. Garantujete mi to? Počkajte. Všetko v rámci medicíny sa vyvíja v čase. To znamená, vy nemôžete povedať, že informácia, ktorá bola na začiatku, keď sme nemali dostatok informácií, musí byť platná do konca života. Veď to je absurdné, veď sa to vyvíja v čase a keď sa videlo, že tie vírusy mutujú a každá iná mutácia má proste iné parametre a efekty, tak samozrejme sa menili aj tieto názory. A ja súhlasím s vami v jednej veci, že komunikácia počas covidu nebola dobrá. Mnoho vecí by sme mali robiť inak. Ale tomu sa má venovať váš splnomocnenec. Nie hlúpostiam, nie tu na mikroskopovať. Ale nie, počkajte. Má sa venovať naozaj tomu, čo nefungovalo dobre, aby sme to urobili lepšie. Pánovi Kotlárovi sa dostaneme. Prosím vás, uzavrime ešte túto tému, pretože aby aj divákom bolo jasné, to včerajšie prijatie samozrejme neznamená, že tá dohoda je momentálne od tejto chvíle pre nás záväzná. VHO ešte bude pracovať na prílohe, ktorá sa opäť bude teda musieť schvaľovať. Ak to bude pripravené, príde to na vládu. Ak to vláda Slovenska príjme, musí dohodu schváliť aj parlament a následne ju môže ratifikovať prezident, alebo ak teda parlament schváli túto dohodu, tak prezident nebude mať inú možnosť. To naozaj môže ešte trvať mesiace. Vieme, aký postoj má minister zdravotníctva. Chce vás naďalej presvedčať o tom, že pandemickú dohodu je dobre schváliť. Je teda nejaká šanca, že by ste ešte zmenili v Smere názor, prípadne ako sa bude samozrejme vyvíjať aj rokovanie o tej prílohe, či sa ešte do tej zmluvy bude alebo nebude niečo doplňať? Jedna reakcia veľmi krátka na pána kolegu, keď hovoril o tom vývoji v čase, tak to ste určite hovorili o tom Ivermectine však. Dobre, už nechajme Ivermectin a poďme sa prosím venovať tejto ratifikácii. Tak presne ako ste povedali, ja by som to dokonca posunul až tam, že nie len mesiace, môže to pokojne trvať niekoľko rokov, pretože tá príloha k článku 12 je veľmi podstatná.
nie je možné tú samotnú zmluvu schváliť bez tejto prílohy a v prípade, že budú zapracované niektoré pripomienky, ktoré počas dopracovávania tejto medzinárodnej zmluvy bude vznášať aj Slovenská republika, tak možno nebudeme proti, ale to by som prejudikoval samozrejme ten postoj, pretože ja len veľmi v krátkosti, koniec koncov hovorí o tom ten článok 29, že každá zmluvná strana môže navrhnúť zmeny a doplnenia tej pandemickej dohody vrátane príloh. Hej, čiže to je to, čo som povedal. Avšak konferencia zmluvných strán môže prijať tieto zmeny a doplnenia pandemickej dohody a zmluvné strany vynaložia maximálne úsilie na prijatie všetkých navrhovaných zmien a doplnení pandemickej dohody konsenzom. Čiže to je to, čomu my sme chceli predchádzať práve počas toho včerajšieho hlasovania. Áno, ale keď bude diskusia, samozrejme tie štáty na to môžu alebo aj nemusia pristúpiť. Ale potom sa pýtam, že čo to znamená môžu prijať maximálne úsilie alebo teda vyvinúť maximálne úsilie. Viete, je tam veľmi veľa takých vágnych formulácií a musíme sa k tomu postaviť mimoriadne vážne. A ja som veľmi nerad, keď aj opoziční poslanci takýmto spôsobom dehonestujú. Veď ono koniec koncov my sme pristúpili na viacero krokov, ktoré sa zo začiatku nielen na našej domácej politickej scéne nepozdávali, ale aj na medzinárodnej scéne a nakoniec sme boli my, poviem to tak, že lídrami v tej konkrétnej téme. Zostaneme ešte pri tom procese ratifikácie, lebo ten je naozaj zdĺhavý. Ak by v tom čase bola pri moci vaša strana, vaše hnutie KDH, tak zaručujete, že ratifikujete túto pandemickú zmluvu? Pozrite sa, ako som spomínal už viackrát v mojich vstupoch, Slovensko ako malá krajina je odkazaná na spoluprácu a na solidaritu. My sme si to odžili. My vieme, že my ako malá krajinka nedokážeme veľké hrozby, veľké pandémie riešiť na národnej úrovni. My potrebujeme medzinárodnú spoluprácu, potrebujeme solidaritu s väčšími krajinami, bohatšími krajinami. My sme na to odkázaní. A samozrejme, ja súhlasím v tomto s kolegom, že áno, treba hľadiť na národné záujmy, aby nedošlo k ich poškodeniu. Ale nemôžeme sa potom takto byť do prs, že my tu ideme teda zachrániť svet a narušiť svetový poriadok. Slovensko napríklad požadovalo, aby sa do textu začlenili formulácie zaručujúce plné rešpektovanie práva jednotlivca na dobrovoľný, slobodný a informovaný súhlas pri použití nových pandemických vakcín a liekov a zavedenie kompenzačného mechanizmu na urýchlené odškodnenie osôb za škody na životoch a zdraví spôsobené týmito produktmi. Niečo takéto si viete predstaviť, že by v tej zmluve mohlo byť? Pozrite sa, toto sú veci, o ktorých môžeme diskutovať. Ja sa nebránim diskusii v týchto veciach, samozrejme. Môžeme hovoriť, čo sa týka odškodnenia, samozrejme aj celý ten priebeh, ako bolo to odškodnenie v rámci toho super rýchleho validácie tých vakcín, ktoré boli dostupné. Samozrejme, to súvisí s tým celým kontextom, v akom sa celá krajina alebo svet nachádzal. Čiže ak máme teraz čas, máme teraz obdobie, kedy nie je tu pandémia, treba ho využiť na to, aby sme sa nachystali, aby tieto veci fungovali lepšie. Pandemická dohoda je prakticky na začiatku. Samozrejme uvidíme, ako sa to bude vyvíjať a k tej téme sa samozrejme budeme vracať. Pán Mažgut, ale táto dohoda nie je jediná, na ktorú máte v koalícii rozdielny názor s jedným vašim koaličným partnerom a tým je Hlas SD. Kým Smer a SNS stojí za Petrom Kotlárom, tak Hlas SD, splnomocnenca vlády, kritizuje, že zatiaľ nepriniesol výsledky, že zatiaľ nepriniesol správu o tom, kde teda Slovensko zlyhalo v manažmente pandémie COVID-19. Ak sa tak nestane do konca júna, tak Hlas SD bude požadovať odvolanie pána Kotlára. Podporíte svojich kolegov alebo nie? Veľmi rýchla reakcia. Zhodneme sa na tom, čo povedal pán kolega, že nedokážeme riadiť pandémie rozsahu COVID-19 s doplnením, že v prípade, že to budú riadiť takí ľudia, ako to riadili v 2023, tak určite nie. Ale aj napriek tomu, pán kolega, aj keby sme tú finálnu zmluvu nepodporili, alebo teda postavili sa k nej tak, ako sme sa postavili aj k samotnému draftu, tak nemusíte mať obavu, nebudeme izolovaní pred celým svetom. A pokiaľ ide o pána Kotlára, je to splnomocnenec vlády pre nezvládnutie manažmentu pandémie. Mám za to, že tú svoju prácu, ktorú má odvádzať, tak odvádza. Aktuálne je to v takom stave, nechcem ísť úplne do histórie, že čo predchádzalo, respektíve aké všetky kroky boli uskutočnené. Začnem tým, že teda vypracoval tú správu.
o mRNA vakcínach. Áno, ale nebolo to k manažovaniu pandémie, čo vyčíta pánovi Kotlárovi aj Hlas a teda žiada, aby sme teda videli, v čom vláda predošla zlyhala podľa neho. Pani redaktorka, podľa mňa, a to je čisto môj osobný názor, teraz, ktorý vám poviem aj televíznym divákom. V prípade, že pán Kotlár bol zodpovedný za kontrolu nemanažovania pandémie a narazil počas nejakých skúmaní alebo teda nejakého študovania dokumentov na to, že teda sa očkovalo takými a takými vakcínami, ktoré mohli mať taký a taký vplyv, tak sa jednoducho začal venovať aj tejto téme a rozobral ju do takej úrovne, že napísal k tomu správu, ktorá je aktuálne na posúdení alebo teda odobrení na Slovenskej akadémii vied. Dobre, ale prioritou malo byť manažovanie pandémie. Už je vo funkcii dlhší čas, tak kde je ten problém? Prečo to ešte nie je na stole? Keby na niečo takéto neprišiel, teda keby na niečo takéto prišiel a neurobil by to, tak ja osobne by som mu to celkom zazlieval, že tak počas tých štúdií, dokumentov o zlom manažovaní pandémie si narazil aj na niečo takéto a neupozornil si na to, tak ako OK, je tu takýto problém. Myslím si, že je fundovaný na to, aby mohol napísať aj takúto správu, veď konec koncov spolupracoval a vychádzal aj z viacerých medzinárodných dokumentov alebo teda nejakých zmluv.